Takže? Prípad sme uzavreli, chlapi. Našli sme páchateľa a vyriešili sme niekoľko trestných činov. Takže sme to zvládli? Zvládli sme to! Vy ste nič nezvládli, Boborovský. Ja nie. Čo sa smeješ, debil? Čo sa smeješ? Ale takto, keď to teraz nahlásime, tak nám určite zavrú kafe Bariviera. Nebudeme nič nahlasovať. Vyriešila som to napomenutím. Bol to prvý priestupok mňa. Takže nebudeme z toho robiť škandál. Ale chlapi, sme predsa ľudia, nie? Mm. Nie, úprimne vám poviem, že ja napríklad osobne mám z toho dobrý pocit. Á, Hric! Dobre, že sa ozývate. Chcela som vás pochváliť, pretože ste neprehliadli indície a tuto zvyšného zistení ste vydedukovali záver. Perfektné. To som zrobil. Vydedukoval. No a tým ste vlastne prispeli k vyriešeniu prípadu. Hej? No. Vážne? No tá díky, no. Takže co teraz, akože budú také odmeny? A on dostane odmenu. A on dostane odmenu. A prečo len on? Prečo len on? Veď sme to na tom všetci robili spolu, ako jedna družina. Odmenou mu bude dobrý pocit z vyriešeného prípadu. A vy si neoberte prípad.